Dámy a páni, Toyota Supra 1994. To je neskutočné, že viac ako 30-ročné auto môže vyzerať takto dobre. Poďme si k tomu povedať niečo viac. Toyota už bola v rukách tunera, ale originál vyrobené s kódom motora 2JZ označený GE, to znamená atmosférický rádový 6-valec s objemom 3 litre, bez turba, s výkonom okolo 220 koní a krúťacím momentom cca 280 Nm. Táto verzia sa predávala hlavne v Japonsku a v Amerike a bola o dosť lacnejšia ako turbo verzia. V USA stála nová Supra s týmto motorom niečo okolo $30,000, zatiaľ čo GTE, čiže turbo verzia, išla cez $40,000. Technicky má atmosférický model veľmi podobný základ ako turbo model, takže perfektný štartovací bod pre úpravy, ktoré už bohužiaľ v minulosti niekto započal. Tuto môžeme vidieť pohodený olejový catch tank, obrovské turbo, obrovský wastegate, nádobka na servo pravdepodobne, takisto len tak pohodená, olejový filter motora s prídavnými hadicami na prídavný chladič. Z toho čo vieme, tak boli tu docela nešťastne upravené komponenty pre zvýšenie výkonu, vraj na 500 koní, a to je sacia, výfuková a palivová sústava vrátane riadiacej jednotky motora. Ako to už býva zvykom v našej dielni, tak toto auto bude kompletne odstrojené, očistené od všetkých farieb a tmelov samozrejme, a budeme vyvárať karosériu, budeme v podstate robiť kompletnú rekonštrukciu, čiže bude sa na to dávať pravdepodobne iný body kit, toto už sú tu nejaké tuningy, o tej kapote ani nehovorím. A bude sa takisto robiť na novo motor, nápravy, vybrať všetky šroby, pozinkovať, v podstate všetko, čo je na tom aute namontované, tak každé jedné veci sa bude musieť chytiť a spraviť ju na novo. Tak aby toto auto bolo tip top, takže na tento proces sa veľmi sa na to teším, fakt. Toto auto by malo byť vyrobené pre anglický trh a odtiaľ prevezené do Švédska a zo Švédska bolo kúpené na Slovensko. Toto auto už je tu na Slovensku nejaký rok, no majiteľ čakal na tú správnu chvíľu a musím povedať, že toto auto sa ku nám už dobíjalo takisto nejakú chvíľu. Samozrejme to chceli mať spravené, alebo chceli sa do toho pustiť čo najskôr. No, teraz nastal ten čas, rok 2025, hneď ako prvá rekonštrukcia v tomto roku, máme takéto legendárne auto, čiže ja sa na to nemôžem dočkať. Myslím si, že všetkých nadšencov týchto aut poteší jedna vec, a to je sériový manuál. Sériový ako sériový, už tu môžeme vidieť namontovaný nejaký short shift.
Pamätáš si vetu o sériovej prevodovke? Tak neskôr sme zistili, že ide o BMW prevodovku upravenú tak, aby sedela na tento motor. OK, takže motor máme rozobratý. V takomto stave už poputuje nášmu externému motorárovi, ktorý premerá ovalitu a postará sa o to, aby to bolo 100%. Tu máme pripravené všetky veci. Niektoré veci sa budú vyhadzovať, ako napríklad tlmiče, brzdiče pôjdu takisto druhé. Tehlice sa budú rozoberať a na novo sa budú práškovať a skladať s novými ložiskami. Máme tu nasačkované komplet šroby. Šroby pôjdu takisto všetky nové pravdepodobne, ale aspoň budeme vedieť dĺžku šrobov. Ďalej tu máme prichystané už nápravnicu. Táto časť spojí na balotínu, lebo to je hliníková. Táto časť sa bude práškovať. A that's it. Väčšina tých vecí pôjde aj tak nových, pretože toto auto bolo spravené pravdepodobne na drift, ako som už spomínal, bolo to spravené na etanol s obrovským turbom, ktoré nemohlo mať dobré pôsobenie otáčok. Určite takéto haraburdy na to auto už naspäť nepôjdu, čiže komplet hardware okolo motora, sanie, výfuk sa bude robiť na novo. A takisto aj milión ďalších vecí ako palivový systém. V podstate to bude kompletná prestavba na úplne niečo iné a tým pádom lepšie. A tu už môžeme vidieť auto bez nápravníc, bez motora. Teraz idem zhadzovať palivovú nádrž a potom vyrobíme vozík. A keď bude vozík vyrobený, tak sa pustíme do interiéru a zbytku auta. Auto sa rozbere, položí na vozík, dáme ho odmočiť od farieb od tmelov a započneme klampierské práce. Medzičasom, čo som vyrábal vozík, kolega vybral sedačky a palubnú dosku a ja sa môžem pustiť do zbytku interiéru.
Vybral som koberec, idem vybrať kúrenie a potom vyberiem kompletnú interiérovú elektriku, internetovú kabeláž. Môžeme ísť vyrezať okná. Pomaličku už by to mohlo byť. Toto bude z dnešného videa všetko, ja ti ďakujem, že si to dopozeral až do konca a určite budem rád, ak zanecháš like a určite nás kontroluj na našom Instagramovom profile, kde môžeš vidieť viac projektov z našej dielne. Bye!